Dámy a páni, milí diváci, Paľo Habera. Show Zlaté časy. Zeňou Vacvalovou a jej stálym hosťom Milanom Lasicom. V ďalšej časti sa budú baviť a zabávať so spevákom, hudobníkom a skladateľom Paľom Haberom. Vy ste si sami ako chalani kulmovali vlasy? Jasne. A jeho pôvodnou manželkou, modelkou Danielou Peštovou. Čo mala vtedy Daniela na sebe? To možno. Nič. Zlaté časy. Po štvrtok o 20:30 na Jednotke.